sa, že niekedy treba prehrať, aby človek mohol opäť vyťaziť. Určite to platí pre Andreju Jožajevu, ktorú aktuálne mám na telefóne. Andrea, ahoj. Ahojte, ahoj. No, tento úvod bol taký netradičný kvôli tomu, že ja pripomeniem, v minulom roku si uspela na majstrovstvách Európy, stala si sa majsterkou Európy v kategórii Body Fitness Junioriek. Áno. A potom prišli majstrovstvá sveta, kde si pre mňa prekvapujúco, ale predsa len sa nedostala do semifinála. Vedľa teba viem, že sedí aj tvoj, povedzme, že priateľ. Ja verím, že za chvíľočku to bude aj životný partner. David Sap. David, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím. Hneď prvá otázka na teba. Bolo to veľké prekvapenie pre teba, že Andrea sa nedostala do semifinále v Rumunsku na majstrovstvách sveta? Trošku aj áno, lebo už sme tam tiež takisto na plnú, jak aj na Európu. Ale forma tam nebola zďaleka taká dobrá, jak na tú Európu, takže nebrali sme to až tak vážne, to spamanie, takže to bolo v celkom pohode. Ja keď som ju videl, Andreju, na pódiu a porovnal som ju so superkami, tak nejak v hlave mi skrslil nápad, že možno by bolo lepšie skúsiť šancu vo Women's Physique, a aktuálne som sa dozvedel, že Andrea, chceš súťažiť vo Women's Physique, takže kedy prišlo to rozhodnutie? Prezraď mi. No tak asi prelomom boli tie majstrovstvá sveta, lebo ako aj toho vlastne na stage, ako som mala tú formu, tak nebola úplne dotiahnutá, mala som tam rezervy vo forme, takže som bola o mnoho mohutnejšia ako moje superky, takže už nevyzeralo to tak, že do tej kategórii body fitness. Bola som tam, ako aj mi hovorili tí, čo boli v tom v hľadisku, tak aj David, a hovorili, že to vyzeralo to už dosť, takže som bola príliš tak veľká medzi tými dievčatami. Súhlasím, bola si muskulatúrna, ale nebola si škareda, čo je podstatné. Takže to rozhodnutie prišlo po Biarici, po majstrovstvách sveta. Akým spôsobom si zmenila prípravu pre zraďby? No tak v prvom rade som sa tak musela nastaviť v hlave, keďže vás nemôžem povedať, že to nebolo sklamanie, lebo bolo to pre mňa sklamanie a padli tam aj nejaké slzy, ale zase pozbierala som sa, lebo nie som ten typ, čo sa vzdáva. Takže vlastne pozbírala som sa a začala som objemovou prípravou. Začali sme trénovať spolu s Davidom od začiatku roka, vlastne od januára, a teraz ťaháme vlastne aj tú celú prípravu spolu, takže aj tie tréningy tak vyzerajú, aj tá strava. Takže v podstate ten hlavným bodom boli tie tréningy, kde som chcela vlastne trochu nabrať hmotu, ktorú som stratila podľa mňa, a ďalej to vysekať, nič viac. Takže asi tak. My sme sa videli na jarných súťažiach, myslím, že stretli sme sa v Liptovskom Mikuláši na Liptov Cupe. Tam som videl, že si mohutnejšia a nebola si tučná. Hovoril som tam aj s Davidom. David, otázka na teba. Tebe ako chlapovi, Andrea, sa páči teraz viac, alebo páčila sa ti predtým ako body fitnesska? Tak určite, teraz ona sa mi páči stále. No a ako myslíš, pretože je svalnatá, alebo ako? No povedzme, že má viac svalov, tak vieš, akí sú teraz ľudia alebo chlapci, tak? Každý chce mať doma bikini fitnessku, každý chce. Ja som sa vždy čudovala, že on vlastne vôbec nemusá také typy nepačiačenke, skôr také mohutnejšie. Ja chcem mať skôr doma také dače, čo iní nemajú. Nazvime to tak. Vieš čo, tak aktuálne to tak je, z toho dôvodu, že ja vnímam Andreju ako jedinú women's fyzičku na Slovensku a ja verím v jej úspech. Aké máte plány, čo sa týka najbližšej budúcnosti? Prezraď, David. Tak ja som začala už prípravu pred 2 mesiacmi, lebo ako si hovoril, že som bola mohutnejšia, tak som počítala s tým, že asi by som mala začať skôr prípravu, takže som začala už aj dvojfázovo ranné kardio tak na lačno dávať, takže aj potom druhá fáza tréningy, taktiež aj stravu, takže som začala pozvoľna a vlastne už to aj nejak vyzerá a uvidíme. Takže ale čo sa týka súťaži, tak vlastne by som chcela ísť na nominačnú súťaž, čo sa bude konať na Slovensku, a chcela by som sa nominovať na majstrovstvá sveta žien. Uh-huh. A už tej spomínanej kategórii Women's Physique. Uh-huh. Sú tam aj nejaké ciele súťažiť niekde v zahraničí, alebo len súťažiť na domácej scéne a pokúsiť sa nominovať sa na tie majstrovstvá sveta, ktoré budú v Bialystoku v Poľsku? Áno, áno. Tak vlastne rozmýšľala som už skúsiť nejakú zahraničnú súťaž, no
uvidíme podľa formy, lebo ja mám nejakú predstavu, že ako by som chcela vyzerať na stage a uvidíme, že keď padne nejaká súťaž ešte, že by, akože by som povedala, že pôjdem, tak nevidím v tom nejaký problém. Uh-huh. Ja som hovoril o tom, že som ťa videl na jeseň a že si bola masívnejšia, ale ja som to myslel v dobrom. Z toho dôvodu, že pamätám sa, ako si vyzerala pred rokom o takomto čase. Tam si bola normálne obrovská. Teraz si bola masívna, ale si bola proporčne veľmi pekná. A v podstate, keď som sa rozprával s Davidom, tak ja som v podstate len zdvihol ruku hore a povedal som, že súhlasím, aby si súťažila v Women's Physique. Hovorili ste, alebo hovorila si, že aktuálne sa pripravujete spolu, čiže spolu trénujete, zrejme spolu dietujete. Čo to znamená? Dávid sa pripravuje takisto na súťaže? Tak pripravujem sa tiež na súťaž. Ja som tiež začal pripravu, teraz to ťahám asi 5. týždeň. Uh-huh. Ja som to začal tiež skôr, lebo u mňa tiež tá objemová fáza. V podstate ja som vypustil aj tú stravu, dal som telu oddych, čiže ja som sa tak, jakéby, tak povediať, sprasil v tom objeme. Takže nemal som ani vôbec príjem bielkoviny, ak by som mal mať ani nič také. Takže potreboval som viac času na ten rozbeh do tej diety, lebo som bol rozhodnutý, že na jeseň chcem dať ten debut u mužov. Mm-hmm. Takže dal som sa na tú prípravu, no a zatiaľ to šlape dobre. Som spokojný aj s formou a mám ešte dosť času do tej prvej súťaže. Tak ja zaklopem, nech to tak pokračuje ďalej. Aké sú ciele? To znamená, že kde sa objavíš, kde sa s tebou stretneme? No tak rozhodol som sa na jeseň, že skúsim tú prolíč. Uh-huh. Takže prvá súťaž bude asi v Prahe. Uh-huh. 29. septembra. No a potom by som chcel 13. októbra v Budapešti skúsiť tú druhú súťaž. Uh-huh. To znamená, že vlastne rozhodol si sa odísť z asociácie a súťažiť v NPC Pro League, tak? Tak, áno. Lákajú ma tie súťaže, neviem, stále som bol taký typ, že rád rúbem vysoko, takže chcel by som sa vyskúšať na tej zahraničnej scéne a tam dať ten môj debut u mužov, takže rozhodol som sa tak, že to tak skúsim. Rozumiem, no uvidíme, ako to dopadne. V každom prípade, ty vieš, čo robíš. Už aj kvôli tomu, lebo mám poznačené, že ty si nejakým spôsobom spolupracoval s Malatinom, s Erikom, tak? Áno. Erikovi sa podarilo získať právo, zatiaľ tú prokartu nemá, ale má právo požiadať o Elite prokartu. Čo plánujete s Erikom do najbližšej budúcnosti? Chce alebo nechce prestúpiť do Elite Pro? Tak to neviem, akože mal oddychovú fázu, takže on to ani teraz veľmi neriešil. Riešil si svoje súkromie a tak ďalej, takže vôbec neviem, že čo chystá, alebo jak to bude s ním ďalej. Takže zatiaľ to sme neriešili vôbec. Mm-hmm. Andrea, poďme k tebe. To znamená, že ty vlastne ostávaš v asociácii, ty vidíš zmysel v asociácii súťažiť. S akými ambíciami, ak ťa nominujú, by si odišla do toho Bialystoku? My v Bialystoku 100% budeme. To znamená, že budeme ťa podporovať. Druhá otázka, alebo druhá časť otázky, či máš nejakým spôsobom zmapovanú tú konkurenciu v kategórii Women's Physique? Predsa len tých Women's Physiček nie je až toľko veľa, takže vlastne tie dievčatá by sa mali navzájom poznať. Tak jasné, že hej, ja ako jedným okom sledujem všetko, lebo ja som, no vlastne aj sledujem, lebo tie sociálne siete teraz každého sa vlastne dá nájsť, takže určite hej. Takže viem približne asi aj kto pôjde, no sú baby, ktoré sledujem aj na Instagrame, takže viem, že tam je určite silná konkurencia, alebo zhodou okolností jedno, tá žena, ktorá bola na minulý rok na Európe, čo v mojej kategórii, čo som nastupovala za ženy, tak ona bola vtedy na treťom, no, finálovej priečke na treťom mieste a tento rok na majstrovstvách Európy obsadila prvé miesto, takže myslím si, že aj kvôli tomu by som sa možno aj uchytila v tých Women's Physique. No v každom prípade ja ti držím palce, nech to tak je, to znamená, že... Takže aspoň každý... finálové umiestnenie by ma veľmi potešilo, tak dúfam, že... Pozri, potešilo by to aj mňa, ale úprimne verím, že tá forma bude taká, že budeš bojovať o top 3 pozíciu. Otázka mimo kulturistiky a mimo fitness a mimo Women's Physique a mimo našich športov. Áno. No ako sa darí v škole? No ďakujem, dobre sa darí, chvála Bohu, všetky skúšky mám teraz, takže užívam leto, oddych, no vlastne oddych, tak príprava, ale zazberiem to tak, že mám teraz úplne, že
času a môžem sa teraz ako tej príprave venovať na 110% v podstate, lebo vlastne využívam aj tie súťaže, mi skončia a potom tým, keď pôjdem na tým majstrovstvá sveta, takže to je pomerne dosť skoro, lebo sú v oktobri, koncom oktobra, takže tam nevidím problém ani so školou, takže nebudem ma to nejak limitovať. Rozumiem, trebalo by povedať, že ty si pre mňa malý zázrak z toho dôvodu, že študuješ na medicíne a keď sa tak zamyslím, tak za celé tie roky, čo sledujem kulturistickú scénu, tak myslím, že ty si tretia baba, tretia dievča, ktoré sa venuje našim športom, ktoré začalo študovať na medicíne a viem, že veľmi, veľmi úspešne. To znamená, že darí sa, prechádzaš z ročníka do ročníka, nie s odretými ušami, ale v podstate s odsťou. Takže tak. Tak je, áno. Musím poklopať aj, že tak je. Takže som veľmi rada, že to takto stíham a veľa ľudí sa aj čuduje. Ja som aj tu ako v okolí pýtajú aj kamaráti, že ty kokos, nejak sa to dá stíhať. No proste nejak si to viem tak nejak manažovať ten čas a stanoviť si ciele a vlastne chvála Bohu sa mi to darí, takže musím povedať, že som spokojná. Tak ty si ukážkou toho, že keď človek si stanoví nejaký cieľ a nájde si nejaké pravidlá a dá sa zvládnuť čokoľvek. Otázka pre vás dvoch. Vytvoríte aktuálne pár už nejakú dobu, tak? Áno. Už 7 rokov. Ja to viem. No, ako to vyzerá s budúcnosťou? To znamená, že kedy bude svadba? Pozri, Miška Kanušťaková teraz sa myslím, že vydávala. Kedy sa plánuje Jožajová vydať? Teraz mi hovorí, že po prokáte, keď získa prokártu. Ja som počul, že ti niečo šepká. Otázka je, po čiej prokárte, David? No, tak to uvidíme. Tak to uvidíme, ale tak dobre by bolo, keby sme mali obaja tú prokártu a skúdny svedovým by sme sa mohli zosobášiť. Ale nie, neplánujeme zatiaľ nič také. Tak to je v budúcnosti, uvidíme. Dobre, ja verím, že to je najbližšia budúcnosť. OK, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Pripomnem, na telefónnej linke som mal Davida Capa a Andreju Jožajovu. Aktuálne ľudí, ktorí pôsobia v Košiciach, ľudí, ktorých máme radi, ľudí, ktorých sledujeme. Aj keď obaja už budú súťažiť v rôznych federáciách, nič to nemení na tom, že budeme im držať palce. Ešte raz, ďakujem veľmi pekne a držím palce, nech sa darí. Ďakujeme pekne. Ďakujeme, majte sa. Majte sa. Počkaj, ja tu zase.